Chytil mi ruku a potlačila, aby som mu dala dnu do pusínky lyžičku. Skoro sám. No, asi budem musieť ešte spraviť mliečko. Neviem, či toľko kase. Kasa, toľko. Kasa, za úsami kasa. Sade máme kasu. Sade, kde sa pohne z kasa. Aj ponosky budú od kase. Aj ponosky. Papaj pekne, detko. Pridí sú dobre. Tak. Aj plienky budeme mať od kase zvonku, znútra, čo? Ahoj, pusina moja. Veľkú pusu. Rucičkami zapávam, papa. Rucičkami budeš rezeň papať. Čo? Klobásy. Keď budeš mať zuby. Co? Budeš otcovi kradnúť klobásy. No, ukáž ten podbradník. Potom poutierame. Mama, tak špinavý som, utrč sa s tým. No, potom ešte sa zašpiníš, neboj sa. Potom sa utiera po jedle, chlapce. Co? No, papkolo. Všetko je vonku. Všetko sme dali vonku. Nie vonku. Pekne, papaj. Dnu treba do brúška. Pekne, papaj. Dnu do brúška. Ale nie podbradník do brúška. Papaj pekne. Ja viem, že aj tam máš kašičku, papaj áno. Pekne. Ale z lyžičky treba papať kašičku, nie z podbradnička. Ňam. Dobrúcka kasička. Papaj pekne. Veľkú pusu otvore. Papá ti oco kašičku. Keď nebudeš ty papať, oco papá. Áno. Dali. To bol vzdych. Oco spapá kašičku tvoju? Nedaj mu. Nedáme ocovi kašičku, neboj sa. Stopni to, ocko.